Agrokomplex Nitra 2015. Obchod, veda, kultúra a zábava. V najväčšom slovenskom výstavisku Agrokomplex 20. až 23. augusta 2015. Organizátori tradičnej medzinárodnej poľnohospodárskej a potravinárskej výstavy vás srdečne pozývajú do nitrianskeho výstaviska Agrokomplex. Už po 42. krát organizujeme neprehliadnutelné výstavné podujatie Agrokomplex 2015, na ktorom počas 4 dní od 20. do 23. augusta očakávame aj tento rok 100 000 návštevníkov. Viac ako 500 vystavujúcich firiem, kvalitný odborný sprievodný program a ďalšie subvýstavy je dostatočnou zárukou toho, že vás Agrokomplex 2015 nesklame. Súčasťou Agrokomplexu je už 10 sezón aj stále žiadanejšia národná výstava hospodárskych zvierat. Na tribúnach veľkej predvádzacej arény si prídu na svoje hlavne deti. K vašej dispozícii budú tiež všetky expozície Slovenského poľnohospodárskeho múzea a skanzenu slovenskej dediny v prírode s dynamickými ukážkami vybraného zbierkového fondu. Samozrejme toto všetko a o mnoho viac je súčasťou prehliadky výstavy Agrokomplex 2015 a teda v cene vstupenky. A ešte niečo, na tohtoročnú výstavu Agrokomplex si rezervujte aspoň jeden celý deň a obujte si pohodlné topánky, pretože naše výstavisko má úctyhodných 150 hektárov. Vidíme sa na Agrokomplexe v Nitre 19. až 23. augusta 2015. Welcome to the new technologies.